Ide prezentovať svoje názory neonacistovi Bombicovi. To, čo nechcem úplne tolerovať, je, že nemôžete vy svojvoľne kohokoľvek nazvať, že je fašista, alebo nie je fašista v prípade pána Bombica. Raz tu máme ústavu, ktorá pochádza z toho 17. novembra, od ktorého sa odvíjala v roku 92. A raz tu máme napísané, že máme si ctiť prezumpciu neviny. Ja som sa mal možnosť s tým oboznámiť. Tieto veci musia byť buď odsúdené, alebo oslobodené. A až bude niekto odsúdený, potom o ňom môžete hovoriť ako o zločincovi, ak chcete si ctiť odkaz 17. novembra a ústaviť. Ale v tomto prípade to nie je pravda. V prípade pána Bombica sú tam ale medzinárodné zatýkače. Málo policajtov súhlasí. Interpolom. Pre návrh tejto bývalej politickej prokuratúry Interpol to sám nerobil, ale pretože navrhli falošný zatýkač, pretože áno, pretože vy môžete byť na úteku len vtedy, keď ste utiekli. Bože môj. Chlapci, takto sa trávi LGBT Pride. Ale Bombic je v Spojenom kráľovstve 18 rokov, čiže stredisko jeho záujmu je v Spojenom kráľovstve 18 rokov, tak to nebol útek, preto hovorím, to bol falošný. Ja absolútne odsudzujem akékoľvek extrémistické vyjadrenia, akékoľvek prejavy násilia a podobné. Ale majme aj my trošku súdnosť pri sebe a možno, že nerobme tu nejakú kadrovačku ľudí, iba preto, že sa im nepáči. Jedného dňa celá táto nosatá žumpa skončí za rebro zavesený na tom najvyššom kandelábri na SMPčku a ja budem stať v prvej rade a tlieskať.